Pozeráte sa na jedno z najmodernejších centier cirkulárnej ekonomiky v Rakúsku. Takzvané ZEVO, teda zariadenie na energetické využitie odpadu Fafena vo Viedni, patrí k najnovšej generácii svojho druhu. S odpadom sa tá nakladá ako s cennou surovinou. Čistú elektrickú energiu dodáva pre 25 tisíc a teplo pre 50 tisíc viedenských domácností. We separate at the household level in Vienna, so the same way that people throw their residue waste away, they go directly into the incineration, there's no prior treatment. A dôvod, prečo sme si zvolili túto lokalitu, boli logistické príčiny, keďže vo Viedni sa odpad separuje na úrovni domácnosti, tak potom už takto separovaný odpad sme vedeli priviesť sem na ďalšie spracovanie bez toho, aby sa znovu triedil. V 11 takýchto zariadeniach naši susedia recyklujú 60% odpadu, 40% premieňajú na elektrinu a teplo, len samotná Viedeň ich má k dispozícii 4. Rakúsko sa takmer úplne zbavilo skládok. Na skládky dnes Rakúšania ukladajú iba 3% nerecyklovateľného odpadu. Máme rovnaké ciele, do ktorých nás tlačí Európska únia. To znamená, že v roku 2035 budeme môcť skládkovať už iba 10%. Iným nakladaním riešiť odpad 25% a 65% budeme musieť triediť, respektíve separovať. Podobné moderné plnoautomatizované centrá cirkulárnej ekonomiky plánujú postaviť aj Slováci v Šali a v Trnave. Výstavba každého centra vrátane technológií bude stáť 120 miliónov eur. Dôvodom je spoločenská objednávka a zároveň environmentálna požiadavka na to, aby sa z odpadovým hospodárstve udiali nejaké zmeny a aby sme postúpili do 21. storočia. Veľká časť prijatého odpadu sa v budúcich centrách cirkulárnej ekonomiky v Trnave aj v Šali vráti späť do výrobného procesu ako druhotné suroviny a nahradí tak primárne zdroje v oceliarskom, sklárskom, papierenskom, potravinárskom, prípadne v stavebnom priemysle. Zo zvyšku spolu so zmesovým komunálnym odpadom budú už spomínané zariadenia na energetické využitie odpadu vyrábať rovnako ako vo Viedni teplo a elektrickú energiu. Naše centrum sa zhoduje, dovolím si povedať, na 90% tomu centru, ktoré je tu. Samozrejme, každá tá lokalita si vyžaduje nejaké svoje určité zmeny, či už sa to týka logistiky, alebo sa týka počtu vozidiel. Naše centra, ktoré plánujeme budovať v Šali a v Trnave, sú polovičné oproti tomu centru, ktoré vidíte tu. Dôvodom je aj zvozová oblasť, pretože to centrum budujeme lokálne, preto aby bolo priamo pre ten okres a pre ten región, aby vlastne zvážalo odpad len, ktorý produkujú Slováci a ktorý je dostupný len v tom zvozovom regióne. Z Viedne, William Šuška.